Si urobíme taký rýchly prehľad o vývoji celého projektu Forextra a stratégií, ktoré máme dneska v portfóliu. Potom si ukážeme nový koncept, ktorý sa chceme uberať na najbližšiu dobu, a to je vlastne diverzifikácia, nový produkt Forextra portfólio. Takže to bude hlavnou časťou náplne dnešného programu. Potom si dáme krátku prestávku na občerstvenie a plne bude pokračovať pán David Varga z Axiory, ktorý vám predstaví novinky a zmeny, ktoré sa za poslednú dobu udiali v Axiory. A potom prejdeme viacej do praxe, ukážeme si procesy, podmienky diverzifikácie, ako to vlastne treba robiť optimálne. Tak. Na začiatok, keď som začínal, zhruba pred niečo vyše rokom, tak som nemal v podstate nič, iba víziu ponúkať ľuďom lepšiu investíciu po stránke bezpečnosti, výnosu a likvidity, čiže dostupnosti financií, ako sú bežné možnosti na trhu. Týmto som začínal a keď som videl technológie a podmienky Axiory, tak som videl, že tam je ten potenciál, tam je tá možnosť. No a postupne sme pridávali stratégie do portfólia, ktoré dneska robia pekné zisky a ukážeme si ich neskôr, čo s nimi vieme potom vo finále urobiť. Teraz vám ukážem graf, jak sa vyvíjal kapitál, ktorý ako Forextra priniesla do Axiory, kapitál klientov. Takto sa vyvíjal a dneska už sme prekročili hranicu $2 milióny. Hovorím tomu, že dobrý štart. Nečakal som teda, že to bude tak dobré, nečakal som ani, že to bude toľko práce, ale sme dneska tu a v počte klientov to vyzerá takto, že stále stúpame, dá sa povedať, po exponenciálnej krivke. Uvidíme, čo bude ďalej. Celkové číslo, ktoré dneska máme v portfóliu, jednak kapitál jednak klientských účtov. Pozorujem, že jeden klient môže mať viacero klientských účtov, aj pre tú diverzifikáciu. Tak máme dohromady vyše 54 miliónov korún a na 202 klientských účtov. Za čo veľká gratulácia vám všetkým, čo tu ste. Najviac by som chcel pochváliť ľudí, ktorí sa to zaslúžili najviac. A to je hlavne Martin Žal, ktorý je už na pozícii partner. Tomáš Čedvinka, ktorý taktiež už je na pozícii partner. Skupinu Janu Karáskové, ktorá už je na úrovni senior traderky a postupujú už na VIP za chvíľu. Jan Zugárek, tiež pozícia senior trader. Ivana Hlavinková, senior traderka. A David Plošner, už tiež myslím, že sa chytá na senior tradera. Pre vás potom mám ešte darček s logom Forextra, takže na prestávke si poďte po ňom. Takže takto si dneska stojíme a cieľom ale není iba navyšovať ten kapitál a počty klientov. Cieľom Forextry je neustále zlepšovať svoje služby klientom, neustále poskytovať lepšie zabezpečenie kapitálu, lepšiu stabilitu zhodnotenia investícií, čiže neustále zlepšovať ten náš produkt a cieľom toho, ako to posunúť na tú vyššiu úroveň, je práve diverzifikácia. Tak, predtým, než prejdeme k tej diverzifikácii, tak by som vám rád ukázal výsledky našich stratégií za tento rok. Začneme tou najobľúbenejšou, s najdlhšou históriou Forextra exkluziu, čo si dobre poznáte. Za tento rok urobila zhodnotenie celkové do 2,71%. Je to o niečo menej, ako sme čakali, každopádne ale je to zisk a už to bude iba lepšie. Ďalšia stratégia v portfóliu Harmony Trading za tento rok, zatiaľ všetky mesiace ziskové, zhodnotenie celkové 8,44%. To je tá stratégia, ktorú budeme profilovať ako vyváženú v našom portfóliu. Už vidno, že aj tie zisky tomu odpovedajú. A potom je stratégia od tých istých tvorcov, ktoré ešte nie ste asi všetci úplne dobre oboznámení. Dostanete k nej takéto materiály, aby ste mali kompletné informácie, všetci zmluvní partneri. A tá za tento rok urobila zhodnotenie 11,22%. Tí obchodníci, ktorí tam majú klientov, tak vedia, aké výnosy pripisovala. Ona bohužiaľ začínala v najhoršiu možnú dobu, kedy trpeli všetky, keď sa vrátim späť k Harmony, to je vlastne tu, ona začínala. Takže
chytila rovno tie straty. Preto ten graf vyzerá tak, ako vyzerá. Keď sa pozrieme ale na historické výsledky, na reálnych datách v súčasnom zložení portfóliu, tak tie výsledky vyzerajú o mnoho lepšie. Čo už vlastne táto stratégia aj potvrdzuje. Tak a posledná stratégia, ktorú dneska prezentuje pán Peter Slezák, ktorý je vlastne autorom, hlavným traderom tejto stratégie, je stability trading. Je to stratégia, ktorú budeme profilovať v našom portfóliu ako konzervatívnu, pretože robí minimálne poklesy a v doterajšej histórii v Axiori na živých účtoch vykazuje takéto zisky, takúto konzistenciu výnosov. Bude tam minimum od 100 000 korún a capital guard na minus 15%. Tak, viacej o nej si potom povieme v priebehu. Tak. Táto stratégia ešte doplní, má históriu už 438 obchodov, takže to už je štatistická vzorka, ktorá už za niečo stojí. Obchoduje sa niečo vyše 5 mesiacov už priamo v Axiori. Takže tieto výsledky máme samozrejme verifikované na živých peniazoch. Tak, za tento rok už urobili 13,48%. Čo na konzervatívnu stratégiu nie je taký špatný. Tak, ale čo my vlastne chceme dosiahnuť od toho klienta je čo najväčšiu stabilitu výnosov. To je to asi prečo tu dneska všetci ste a prečo túto prácu robíte, aby tí klienti mali tie zisky čo najviac konzistentné. A to je vlastne úlohou nového prístupu k tomu a k tej diverzifikácii tých klientov medzi rôzne stratégie. Pre klientov tá diverzifikácia znamená niekoľko veľmi významných benefitov. Najpodstatnejšie je, že tá investícia bude mať o mnoho stabilnejší priebeh. A to je hlavne vďaka tomu, že jednotlivé stratégie sú zjavne nekorelované. Majú iný štýl obchodovania, iné princípy, sú to iné stratégie, takže ich vývoj nezávisí jedna od druhej. V praxi, keď vám ukážem grafy, to uvidíte sami, že keď jedna stratégia neurobila zisk, tak ďalšie dve urobili. Alebo jedna urobila nejaký významný zisk, tým pádom celé portfólio išlo hore. Pre klientov to vo finále bude znamenať lepšiu psychickú pohodu. Nebude závisieť na výsledkoch jednej stratégie, ale viacero stratégia ešte sa nestalo, že by aspoň jedna z nich neurobila zisk. Takže to celé portfólio sa vyvíja o mnoho stabilnejšie. Tým pádom aj naši klienti budú pokojní a spokojní. No a pre nás čo je výhodou je, že všetky tieto stratégie sú pod jedným brokerom, pod brokerom Axior. Takže klient si nemusí zakladať niekoľko viacerých účtov, rôznych brokerov, posielať peniaze tam, sledovať si to na rôznych portáloch. Všetko to má pod jednou strechou. Nemal by k tomu pristupovať tak, že to má ako jednu investíciu. Má to niekoľko investícií do rôznych stratégií, ktoré nemajú spolu nič spoločné, iba to, že sú pod Axiori. Takže to je jedna z hlavných výhod tejto našej diverzifikácie. Tak, a teraz keď si ukážeme, aké stratégie máme v portfóliu, tak tu je také zhrnutie ich parametrov. Stability trading, ako som hovoril, konzervatívna od 100 000, 15% capital guard, performance fee sa tam odvádza 30%, vstupný poplatok 2%, a stop lossy na jednotlivé pozície sú tam na 4%, takže veľmi nízke stop lossy, veľmi nízke objemy obchodované, iba na zlato je tam vlastne 0,5%, ale potom sa Peter Slezák viac pobaví s vami. Forex pre exkluziu, s tým ste asi všetci oboznámení, pretože stability trading je ešte o mnoho konzervatívnejšia stratégia a Forex pre exkluziu navyšovala pre tento rok dynamiku, tak ju radíme v našom portfóliu ako vyváženú stratégiu. Čiže pre klientov s nejakým tým kompromisom medzi výnosou a konzervatívnosťou. Takisto tak radíme aj harmony trading. Je tam minimum tých 60 000, myslím, že ste oboznámení všetci dobre s touto stratégiou. A HT Dynamic, už radíme do tej dynamickejšej zložky portfólia. Tam je Capital Guard 25, priemerný cieľový čistý ročný výnos 25% pre klienta. Tak, aby som ešte povedal k týmto veciam. Globálne sú všetky tieto stratégie kategorizované ako všetky konzervatívne. Čiže toto nie je dynamická stratégia vo svojej podstate na forexovom trhu. Je to stále konzervatívna stratégia a v rámci toho rozdelenia u nás v tom portfóliu ju radíme ako dynamická a tieto dve ako vyvážené, aby ten klient vedel asi, čo má očakávať od jednotlivých stratégií. Tá diverzifikácia v našom portfóliu je o mnoho viac ako len 4 stratégie, pretože treba si uvedomiť, že každá jedna z týchto stratégií má v sebe veľa iných stratégií.
Každá jedna stratégia už je diverzifikovaná medzi rôzne veľa stratégií. Stability trading má v portfóliu 10 stratégií. Bude mať viacej času. Už víc. Forextra exkluziu, čo som sa rozprával s Markom naposledy, takže má 4 substratégie vo svojom portfóliu. Harmony Trading a HC Dynamic, to je vlastne rovnaké portfólio, iba inak nastavené, má vyše 20 stratégií v portfóliu. Takže keď to spočítame, tak máme v portfóliu iba 4 stratégie, ale 35 stratégií. Takže tá diverzifikácia je tam fakt široká a to je to presne, čo aj tí klienti chcú a pozrieme sa, jak by sa to vyvíjalo v portfóliu. Keď dáme za posledný rok výsledky dohromady týchto troch stratégií, Stability Trading, Forextra a Harmony Trading, tak nám vyjde takáto hrubá výkonnosť portfólia. Za 11 mesiacov 12 sa teraz tvorí. Takéto portfólio. Hľadá niekto Svätý grál, to je ono, že? Diverzifikácia. Takto sa vyvíja to portfólio. Čiže máme ho veľmi dobre poskladané a keď sa pozrieme, jak to vychádza z HT Dynamic, je to o čosi viacej strmé. Sú to o čosi viacej to portfólio kolísavé o malinko, vo finále potom aj vyšší zisk. A to už potom vyviete s tými klientami, či chcú ísť radšej na ten vyšší zisk a očakajú toho viac, alebo zostaneme radšej viacej pri zemi a bude im stačiť klasický harmony trading. Ani z jedným chybu neurobíte. Tak, a keď sa pozrieme na nejaké modelové portfólia, jak by sme to teraz s klientom mohli ponovom diverzifikovať ich vklad. Dáme tomu, že vkladajú 300 000 korún, tam začíname ako na tom najnižšom portfóliu a rozložíme im to do týchto troch stratégií po 100 000. Po 100 000, ako viete, tak Forextra exkluziu ponúka iba variantu mini a to je vlastne zo 47% performance fee a 3,5% vstupný poplatok. Je to z toho dôvodu, že ten trader nechce obchodovať malé účty, je striktne proti tomu. Pre neho je proste absolútne minimum $10 000, či 240 000 korún, potom v žiadnom prípade nechce ísť. Takže preto sú tam podmienky obmedzené, je to vlastne len pre ľudí na tú skúšku, aby si to vyskúšali, otestovali a OK, keď sa im to páči, doložia viac. V ostatných stratégiách môžeme od tých 100 000 investovať. Tak, jak by sa vyvíjalo také portfólio? Za ten rok by bolo už čisto po odpočítaní vstupných poplatkov, performance fee, samozrejme aj komisí, všetkého, by mal ten klient čistom zisk 15,24%. Vyvíjalo by sa takto. Posledné mesiace robili zisky všetky stratégie. Je preto taký nárast. Keď zoberieme portfólio, ktoré sa už dá lepšie rozdiverzifikovať, portfólio od 500 000 korún, kedy môžeme ísť do tej štandardnej varianty Forex 3 exkluziu, čiže zainvestujeme tu 240 000 korún, aby mal tie štandardné podmienky. Harmony Trading dostane 60, Stability dáme 200. Výhody tohto portfólia som už vymenoval, tak toto portfólio by sa vyvíjalo v takomto duchu. Čisté zhodnotenie 16,4%. Zisk 82 000 na $500,000 za rok. A modelové portfólio, ktoré sa už dá krásne diverzifikovať, a to je vlastne portfólio od milióna, nazvime ho portfólio investor, tu je to už myslíc investíciu vážne, viem mu to dobre rozdiverzifikovať, odpustíme mu tam štandardne vstupný poplatok, to sa môžeme takto dohodnúť, ale nechám to, teda vždycky je to vo finále na vás, či mu ten klient vstupný poplatok odpustíte alebo nie, tak by mal čisté zhodnotenie 20,7% v tomto zložení. Samozrejme sú tu mesiace, kedy vidíte, že sa moc toho neurobí. Môžu byť aj niekoľko v rade. Ja nehovorím, že tento výnos bude navždy. Preto vždycky musíme počítať s nejakým investičným horizontom. Každá stratégia má nejaký investičný horizont. Keby sme to brali ako celé ako portfólio, tak nastavme 2 roky. 2 roky, pokým vyjde ten výnos, ktorý by tam mal byť. Počítajme, že ten výnos bude na úrovni asi 15% čistého v tom portfóliu. Ide o to, že to bude najstabilnejšie možné. Vidíte tu. Na to jasnú vstúpajúcu tendenciu. Takže takéto portfólio dneska máme, tak to môžete využívať. Pošlem samozrejme tú prezentáciu, ktorú som vlastne ukazoval od bodu tohto. Vám pošlem ako obchodníkom, môžete ju poslať svojim klientom, k tomu dáme nejaký komentár a ukážete im, prečo je dobré pre nich, aby diverzifikovali ten svoj vklad. Máme tu všetky podstatné informácie. K tomu potom dostanete na mail ešte materiály,
všetci, čo majú podpísané zmluvy. A ďalej sa budeme venovať potom už konkrétne stratégii stability trading, zmenám v Axiori a jak to potom prakticky túto diverzifikáciu klientom aplikovať. Či súčasným, či novým. Dobre, k tomuto, v tejto časti prezentácie. Aké máte otázky? Diskusia. Niečo, čo by ste chceli vedieť bližšie. Všetko jasné. Nič. Všetko je jasné. Když už máme nějaké klienty v těchto různých třech variantách, jak tady třeba ukazuješ, tak dá se to tam nějak potom aplikovat zpětně, nebo to bude dělat až jako odteď na nový klienty? Dá sa to aplikovať aj spätne a máme dohodu z Axiori už takú, že tí klienti, ktorí tam už majú, sú napríklad na Forex to exkluziu v tej štandardnej variante, keď to budú diverzifikovať interným prevodom na iné nové účty, čo si založia, tak tým pádom aj ostanú na tej štandardnej variante, na ktorú vlastne pôvodne investovali. Takže nespadnú do tej mini, ostanú na tej štandardnej, aj keď tam bude nižší vklad. Vstupní poplatky už sa strhávat samozřejmě nebudou. Nechám to samozrejme na vás. Asi by sa nemali. Ale to musíme zažádat, aby byli odpuštěni. Urobíme takú nejakú asi Automaticky se jim to odečetlo asi. No, áno. Takže máme na support prostě napsat tohoto klienta interní převod, Dohodneme sa rozdělit a... Dohodíme sa s pánom Davidom Vargom teraz, keď tu sme všetci, že jak to vlastne urobíme najlepšie. Napište na tom support. Bude to asi najlepšie, no. Vždycky napísať na support. Nech to je poriadok. Dobre. Všetko, áno. Môžem predať slovo traderovi, na ňom sa si tešíte viac, že? Mňa ste už videli. Dobre. Dobre, ja nastavím prezentáciu. Tak, predávam slovo traderovi Stability Tradingu. Tak, dobrý den, já to rovnou posunu. Jsem Petr Slezák, v jednoduchosti se představím. Nebudu tak hladce mluvit asi jako Vláďa, je to pro mě premiéra. Takže v krátkosti. Jsem trader, manažer té strategie a celkově tvůrce toho celého portfolia strategií. Přes rok, jenom z mých zkušeností, pracuji na pozici jako burzovní makléř, takže vyloženě akcie, ETF a tak dále. Toto je jakoby můj doplněk. Měl jsem i zkušenosti s řízením firmy, která vyvíjela, programovala a LSK sama je programovala na svém vlastním kapitálu. Takže to ještě rozeberu dál. Abych rozšířil, tak s Forexem se setkal asi v 18, někdy v roce 2006. Asi nemusím představovat soutěž o Porsche, takže tam jsem ho chtěl vyhrát, samozřejmě to nedopadlo. Pak jsem to nějak dal z hlavy pryč a věnoval jsem se normálním pracem, škole a tak dále. Následně zhruba 3 roky zpátky jsem přešel jako full-time právě jako manažer firmy, která vyvíjela strategie, obchodovala je. A to bylo vlastně před 3 rokama jsem přešel jako full-time trader, kdy jsem se fakt trhům věnoval každý den 8 až 16 hodin denně. Je to různý podle toho, jaká je situace na trzích. Tam jsem právě očuchal automatický obchodní systémy, což mě úplně nadchlo. A řekl jsem si, jo, to je věc, která dává smysl. De facto sedíte na zadku a něco obchoduje za vás. To je úplně pecka. Takže jsem se tomu začal věnovat a začal jsem se potkávat s lidma, takže jsem si rozšiřoval nějaké ty znalosti a zkušenosti v rámci toho programování, toho řízení těch strategií. A už tenkrát jsem věděl, že musím přejít na nějaký portfolio, že jedna strategie v tom portfoliu je málo. Seznámil jsem se právě ze strategií Quant, což je nástroj, který používám dnes a denně. Fakt to mě běží 24 hodin na počítači, který mě optimalizuje a řídí ty strategie jakoby při tom vývoji.
Tam i díky vlastně seznámení vyloženě s vedením strategií k vám jsem si potvrdil tu myšlenku portfolia. Abych to nějak rozložil, proč vlastně portfolio, asi to víte i od vládě, ale já to řeknu i svýma slovama v rámci očí tradera, abyste viděli, jak k tomu přistupuju. Jednoznačně rozložení rizik. Úplně nejzákladnější funkce toho portfolia, strategii, co může být. Když jedna strategie nefunguje, máte jich tam plácnout 10-12, tak ten zbytek drží ty další. Je to rozložený za B. Když jedna nefunguje dlouhodobě, když byste měli jednu strategii a nefungovala dlouhodobě, tak jste na hraní. V případě, že jich je větší množství, tak samozřejmě můžete tu jednu nahradit něčím, co máte jiný, nebo celkově vyřadit. K tomu se vrátím, jak k tomu přistupuju v rámci PS Stability Trading, jak k tomu přistupuju v rámci té filtrace. Určitě v rámci portfolia AOS, automatických obchodních systémů, je tam bez debat zpětné otestování, rychlejší nasazení a stabilnější řízení té strategie jako takové, jak v tom portfoliu, tak samostatně. To jsem vlastně zmínil tady ty dvě věci. Proč portfolio a jak k tomu přistupuju v rámci toho, aby se vyvažovali a aby se mezi sebou nekryli a vlastně, když jedna strategie jde do mínusu, stát se může, tak aby nešly všechny. Říká se tomu korelace. Tu korelaci omezuju na co nejmenší. Jenom zmíním, čím nižší číslo, čím zelenější, světlejší, tím je to lepší, tím ty strategie mezi sebou méně korelují. To znamená, když jedna má výnos, druhou ztrátu, tak neznamená to, že všechny mají ztrátu. To je alfa omega celého portfolia. Věřím, že to má v tom vašem složení těch jednotlivých strategií nebo těch portfolií všichni. Bez toho si nedokážu představit nějaké skládání toho portfolia, nějaké řízení. Já tady ukážu i výhody toho portfolia v rámci více strategií. Jo, tady je nějakých 15-20 strategií od roku 2-3. Tady vidíte, že vlastně, když bychom vzali jednotlivé ty strategie, tak ten výkon není takovej, jak když se veme balík, nastaví se a s tím balíkem se funguje. Jo, tam je to potom diametrálně prostě odlišný, líp to funguje, líp se to řídí, ty rizika jsou menší pro toho klienta nebo pro vás, takže tímto způsobem tomu přistupuji jakoby k tomu základnímu vývoji, proč jsem se rozhodl jakoby portfolio a proč složit nějaký takový systém. Abych mluvil vyloženě čistě o tom stability trading, což pro vás je asi nejzajímavější, nejdůležitější. Původně to bylo myšlené vyloženě pro moji osobní potřebu. Tím, jak jsem to vyvíjel, strávil jsem na to de facto 2 roky svého života osobního rozkaz přítelkyní, která to nesnesla. Tak v dnešní době musím říct, že se to vyplatilo. Řeknu to otevřeně, prostě se to vyplatilo. Ne, není zpátky, ani bych to zpátky asi nebral, ale z toho života mám víc asi, jo. Každopádně tím, že jsem to stavěl na svoje vlastní peníze, mám tam i, přiznám, nějaký rodinný peníze, tak jsem to stavěl opravdu robustně, aby se nestalo, že pustím systém celkově a prostě vymazal si účet. To prostě je věc, kterou já nepřipustím. Určitě celý, co jsem to stavěl a byla má hlavní myšlenka, byla celý spektrum těch měnových párů. Celý spektrum pokryt od euro-dolaru až prostě po zlato, aby to bylo rozložené, aby když nejsou tržní situace na euru nebo s eurem spojený, tak věřím, že jsou situace na zlatu, na australském dolaru a tak dále. Co jsem to stavěl, a už jsem to zmínil, tak s co nejmenší korelací. Když euro nebude fungovat, bude fungovat zlato a obráceně. Tím, že těch strategií je v současné době 13, tak vím a mám to i otestovaný, že pokles je mírnější nebo nějaká stagnace, ale následně, když dojde tržní situace, tak ty výstřely v rámci toho portfolia do pozitivních směrů jsou větší. Jo, to bylo právě ten leden, únor,
kdy prostě to udělalo za ten měsíc 5,6% přibližně. Jo, teď se to drží kolem 1%, což i tak je příjemnější, furt v průměru se to pohybuje kolem 3 až 4% měsíčně do posud. Zmínil jsem, že funguje i za všech tržních podmínek. Vzhledem k tomu, že ty stop lossy nebo to řízení rizik je tak striktně omezeno na 4% na jednotlivou tu pozici a C1, euro-dolar, všechny páry, všechny strategie, krom zlata, co zmínil Vláďa, to jsou i tržní podmínky celkově, který zlato je 0,5%. Tak v případě, mám to na backtestovaný, švýcarského franku, když by se něco takového stalo, tak rozhodně to nebude 30%, nebude to 50%, ale bude to do 6-10%, jakoby nějaká takovej výrazný, ale to byl opravdu výrazný pohyb, kdy tradeři, kteří seděli na trhu 20-30 let, to nezažili. I na toto je to stavěný, aby když je léta nebo Draghi vyleze a něco udělá na pódiu nepřijatelného, tak aby to neovlivnilo celou tu strategii. Bohužel s tím se musí počítat. Tím i je ten capital guard nastavený na 15%. Na backtestech i ze své zkušenosti, co jsem se na to díval v rámci toho, jak to obchoduje, je ten maximální pokles 5 až 6% v rámci backtestu. Ten capital guard je tak nastavený, aby tam byla rezerva v rámci toho, kdy se to nastaví. Samozřejmě backtesty je něco jiného, jak reálné obchodování, proto taková volná mezera. Jak jsem zmínil, v současnosti se využívá víc než 10 strategií, je to 12-13. Využívá se primárně euro-dolar, euro-japonec, australský dolar, libra, zlato. V tomto portfoliu jsou nejvíc zastoupený, je tam i švýcarský frank a tak dále, ale to jsou strategie, které dělají denní obchody nebo obchody, které jsou třeba 5-6 za rok, za půl rok. Takže takhle. Riziko největší 0,5, 0,6. Říkám, je to omezení. Prvně jsem to stavěl na svůj kapitál, proto jsem nechtěl o ty peníze přijít, proto je to postavené takhle striktně na takové podmínky. Abych přišel k tomu, jak ty strategie kontroluju jednotlivý v tom portfoliu. Každý týden, já jsem v tomto blázen, takže to kontroluju každý den, ale každý týden, protože mám tým lidí kolem sebe, to kontrolujeme, procházíme jednotlivě, jak ty obchody vypadaly, co se tam dělo, proč se to dělo a jestli je to za těch tržních podmínek správně. Dochází k vyhodnocení v případě, že jedna strategie vykazuje trvalý pokles, v rámci 6 měsíců je vyřazená, nahrazovaná automaticky. Abych přišel k nějak tomu, co se dělo nebo děje na té strategii jako takové, na tom portfoliu strategií. Vláďa už to tady řekl, běží to na reálných penězích od listopadu 2015, za tu dobu nějakých příjemných 21%. Není to žádný malý číslo za celou půl roku. Jo, není to teda očištěno od ten performance fee, tady toto číslo. Ešte doplním, že tam je, vidíte, zatiaľ preklep na $100,000 je dopravené na $4,000, čiže 100,000 korun. Abych ukázal nějak, jak ta strategie, nebo to portfolio strategií, já si tomu říká strategie, ale je to portfolio strategií, balík strategií, vypadá v rámci nějakých backtestů, nějakých testů.